volám sa Mišo 671 a práve mi prišla PS Vita a tak som sa rozhodol, že vám spravím unboxing. Takže je to v takomto peknom obale. Není pekný. Skúsim ho nejak otvoriť. Môže nepoškodím vnútro. No. Myslím, že to môžem roztrhať. Dobre, tak to nepovede. Stáva sa. Že to balí jak na veky. Aha. No. Že takto pekne zabalená. Nejaké ochranné pomocky. Áno, Uncharted Golden Abyss. Na to sa teším. 16 GB pamäťová karta. Pohyby. 16 GB pamäťová karta. Trošku malá, čakal som, že bude väčšia. Tu máme konzolu. Celkom ťažká. No, ďalšie lepiace pásky. Nože. Netreba. Tadadá, wow. Je fajnová, super. Ešte nejaké lepky. Výborne sa drží, obidve páčky fungujú. PS tlačítko sa spúšťa. Asi idú hry. Asi to zatiaľ nebudem vymýšľať. Aj zadná kamera, touchpad. Mačky, tlačítka, samozrejme má dotykový displej. Musím ešte nájsť baterka. Aha, tak to bude si skôr nabíjačka. Bude sa to nabíjať asi cez USB. Áno, aj cez USB. Dobrý nápad, tu majú aj nové HTC-čka. Čo? Nič. Dobre. Takže mohla by tam byť baterka už. Už aká je veľká. Tak bude asi treba nabiť. Sem sa dáva nabíjačka. Malé, dobre, na spodu. Zo spodu uložené. Ľahko prístupné. Takže to je ona.